hlavne, áno, v knihe Staré jedlá starej matere. Recepty starej matere, hej? No, ale ja naozaj nemôžem. Musím utekať po tovar a večer mi sem príde celý tím americký. Takže ja... musíš si nejako poradiť. Americký tím je dobré. Po chvíľu je tu televízny štáb a ja budem musieť obhájiť, prečo namiesto do jaslí investujeme do nového športového štadiónu. Áno. Ešte raz. Ešte raz. Dosť, tie tak ako Ildiko ani netuší, že ja som bol na demonstrácii s Farkašovou. Láslo, veď ty si... Dobre, poďte ešte. Ty píš, že ona nevie rozprávať. Akurát sme vás pozerali tú demonstráciu, bol tam s ňou a držali Transformers. Slepec. No, dobre. No, dobre.